Chata? Víkendový domček? Luxusná hacienda. 4 hektáre ticha, telesný Vánok dýcha. V Českom Brezove nájdeš svoj vlastný raj. Lúky a záhrady, preč od mestskej zrady. Toto je to miesto, tak sa len pozeraj. Žiadne ťachy, čistý štít. Jeden majiteľ a von, z ktorú musíš cítiť. Obrovský priestor, kde môžeš v pokoji žiť. Súkromné jazierko sa ligoce v tme. 2 domy tu stoja, tu konečne dýchame. Exkluzívna rezidencia, tvoja nová zem. Tento kúsok prírody okamžite chcem. Ranč, tichý retri, či tvoja vlastná vízia. 9000 metrov lasa, to je čistá poézia. Investícia snov ďaleko od davu. Postav si tu svoj raj, postav si tu slávu. S mojím autom? Ty nevieš, aký je bonus tejto nehnuteľnosti? Nie, neviem. To je rané auto. Tvoja nová zem. Tento kúsok prírody okamžite chcem. Len ty a príroda. My sme Realitné? Očko, Danka? Stanka. České Brezovo, tvoj nový svet.